Tak ako, kolega? Darí sa? To je peklo, tieto vtáky. Osrali mi celé auto. Dokonca mi nasadol jeden bezďak. Snažím sa to vyvetrať, ale to sa nedá. To je smradek v Carihrade. Keď máš len trocha špinavú kapotu, to by si nikto nevšimol. A smrad? Prosím ťa, to nemôže byť až také strašné. To je smrad, čo? Ako mám teraz takto jazdiť? Podľa mňa máš len jeden problém. Tvoje negatívne myslenie priťahuje individuá a zlú karmu. Prečo tú osratú kapotu neberieš ako znamenie, že budeš mať šťastie? Podľa japonského filozofa Nakakama Osrasama je všetko iba projekciou tvojho vnútra. Myslíš negatívne? Priťahuješ negatívne. Myslíš pozitívne? Tak priťahuješ iba pozitívne veci. Podľa mňa je to všetko pekná blbosť. Vidíš? Negatívne myslenie. Vidíš? Negatívne myslenie.